milí naši rodičia, starí rodičia, vážení hostia, milé deti a všetci priatelia školy. Vítame vás dnes na slavnostnej akadémii žiakov 5. až 9. ročníkov našej školy s názvom Kráľovstvo vesny. Prečo tento názov? Zima snad konečne pominula a začína sa krásna, voňavá jar. Vesna bola v slovenskej mytológii bohyňou jary, života a mladosti, prinášala teplo, radosť a zeleň na polia i do lesov. Bola mladá a krásna. Viaže sa k nej spev, zeleň a kvety. O svojej matke, bohyni Bizmar, zdedila krásu. Mala jasné zlatisté vlasy, splývajúce až po pás, bola oblečená do jemnozelených šiat s vencom jarných kvetov na hlave. Naši predkovia ju vždy na jar oslavovali. Jej stromom bola breza, ktorá na jar rozkvitá ako prvá. Aj my by sme vám dnes chceli priniesť radosť prostredníctvom vystúpení našich spolužiakov. Pripravili si pestrý a bohatý program. Predstaví sa vám školský spevácky zbor. Siedmaci vám predvedú starý zvyk pochovávania basy, ale nebojte sa, nebude to žiadna nuda. Oni to poňali trochu po svojom. Piataci vám pripomenú jarné a veľkonočné zvyky až po tradíciu stavania májov a zatancujú dievčatá z tanečného krúžku. Na klavíri budú hrať Regina Laurová a Laura Zajíčková. Prajeme vám príjemnú zábavu.